Prečo to nejde? Super. Takže predstavte si, ľudkovia, ja som už 30 minút kázal. 30 minút a neprešlo by to cez internet. Katastrofa. Takže 30 minút som hovoril na prázdno, na kameru. Wow. Takže od začiatku. Ja vás zdravím v mene Pána Ježiša Krista, Pána slávy a moci. Ja vás vítam na tomto vysielaní a ja vás vítam na týchto modlitbách v mene Pána moci a slávy Ježiša Krista Nazareckého. Takže, bratia a sestry, aký ste mali víkend? Dúfam, že ste boli požehnaní, dúfam, že sa vám darilo, dúfam, že ste mali Pánov pokoj, Pánovu radosť, Pánovo požehnanie, Pánovu prítomnosť, Pánovo pomazanie a boli ste požehnaním pre druhých. Takže ešte raz buďte požehnaní a ja vás vítam v Pánovom mene v tejto skupine a v tomto live vysielaní. Vítam vás ešte raz v mene Pána moci a slávy Ježiša Krista. V jeho mene vás vítam na tomto mieste. Buďte požehnaní a požehnaní, bratia a sestry. Takže ideme na to. Posledných 30 minút som naozaj som bol rozhorelený, kázal som, vyučoval som. Vidíte, Satan robí prvé i posledné, aby akokoľvek eliminoval tieto vysielania, tieto zásahy, tieto kázne a vyučovania. A preto prosím, modlite sa za mňa, aby bol voľný priebeh, aby nič nestalo v ceste voči tejto službe, tomuto požehnaniu, ktoré Pán dal do môjho života a chcem sa s ním zdieľať a chcem ním posilniť vieru a nádej i lásku našich bratov a sestier v Kristovi. Takže, bratia a sestry, dnešný deň je pondelok, máme nádherné počasie a ja som sa rozhodol pokračovať v tých videách, ktoré už tu vidíte a ktoré ste si možno pozreli alebo vypočuli. Verím, že skrze ne ste boli dotknutí, niektorí požehnaní, niektorí vyslobodení, niektorí uzdravení a povzbudení vo viere v Pána Ježiša Krista, čo prakticky je účel týchto videí, aby naša viera stále viac a viac napredovala alebo prosperovala v Pánovi a my, aby sme prinášali mnoho a dobrého ovocia, ktoré zostáva na slávu Boha Otca v nebesiach. Amen, amen, súhlasíte, amen, OK, dobre, takže dnešný deň by som chcel vám predložiť jednu takú vec z listu Efežanom, list Efežanom, 6. kapitola, od 12. verša budem čítať. Veď náš boj nie je proti krvi a telu, ale proti kniežatstvám, mocnostiam, vládcom tohto temného sveta a nadzemnými duchmi zla. Čiže bojujeme proti padlým anielom, ktorí patria Satanovi a ktorých si Satan používa proti nám. My proti ním povstávame v mene Pána Ježiša Krista Nazareckého a bojujeme v tomto mene proti ním, aby odišli z nášho života, z našej rodiny, z nášho manželstva, z našej cirkvi, z nášho teritória a z nášho národa. Alebo aby úplne strátili moc nad týmto národom, nad týmto teritóriom, nad týmto mestom, nad našou cirkvou, nad našou rodinou, nad našim manželstvom alebo nad našim osobným životom. Čiže musíme vystúpiť v tomto mocnom mene, pred ktorým sa skloní každé koleno a každý jazyk vyzná na slávu Boha Otca, že Ježiš Kristus, Syn živého Boha, je Pán pánov a Kráľ kráľov. On jediný je Pán, on jediný je Kráľ a on jediný je pravý Boh a večný život. Takže, bratia a sestry, môžeme vidieť v Efežanom 6. kapitole 12. verši, že bojujeme proti démonom v mene Ježiš. A ďalej budem čítať, aby sme prijali alebo videli ten celý kontext. Prečítam ešte raz od veršu 12.
Veď náš boj nie je proti krvi a telu, ale proti kniežatstvám, mocnostiam, vládcom tohto temného sveta a nadzemským duchom zla. Preto si vezmite Božiu výzbroj, aby ste mohli v ten deň zla odolať a tým, že všetko prekonáte, obstáť. Stojte teda. Bedrá si prepášte pravdou. Opášte, hej? Obležte si pancier spravodlivosti a obujte si na nohy pohotovosť na ohlasovanie evanjelia pokoja. Nadovšetko uchopte štít viery, ktorý môžete uhasiť všetky ohnivé šípy toho zlého. Vezmite si aj priobu spásy a meč ducha, ktorým je Božie slovo. V každom čase v Duchu Svetom, proste vo všetkých modlitbách a prosbách, pritom vytrvalo bedlite, bdejte, vytrvajte, zotrvajte a prihovárajte sa za všetkých svätých. Takže z tohto písma, z tejto časti písma môžeme vidieť, že stále v každom čase a v každom druhu modlitby máme byť pritom vytrvalí, stále byť v tom pevný, neústupčivý, rezolutný, progresívny. Máme v tom všetkom zotrvať, máme v tom naďalej pokračovať a modliť sa v Duchu Svetom. Modlíme sa v jazykoch, modlíme sa v našej materinskej reči, používame Božie slovo, ako Pán Ježiš používal na púšti, keď ho Satan pokúšal, ale takisto používame meno nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista proti tým konkrétnym útokom zo strany toho zlého. Čiže konkrétne menujeme ten problém. Niektorí ľudia, majú problém s chudobou a nejako sa nevedia vzdať. Čiže proti ním stojí duch chudoby. Niektorí ľudia bojujú s chorobou a nevedia ju nejakým spôsobom prekonať, musia povstať proti duchu choroby. Niektorí ľudia majú problém s dlhom alebo pretrvávajúcim nedostatkom, tak sa musia postaviť proti duchu dlhu a nedostatku. Niektorí ľudia majú problém so smrťou v rôznych podobách a formách, a nevedia nad tým zvíťaziť, tak sa proti tomu musia postaviť v mene Ježiš. Je tam duch smrti. Takže niekedy musíme vystupovať priamo proti konkrétnym duchom, ktorých identifikujeme na základe toho, čo sa práve odohráva v našom živote. Duch chudoby, choroby, dlhu, nedostatku a smrti budú prinášať chudobu, chorobu, dlh, nedostatok a smrť. Sú rôzne iní duchovia. Biblia hovorí o duchu žiarlivosti, Biblia hovorí o duchu strachu, Biblia hovorí o duchu veštectva, Pitona, Biblia hovorí o duchu žiarlivosti, o duchu hnevu, o duchu nenávisti, o duchu smilstva, o duchu cudzoložstva, o duchu modlárstva. Takže Biblia, keď sa pozrieme do písma, dáme si vyhľadať, kde všade sa nachádza slovo duch, kde vlastne vidíme, či to je duch Boží, či to je duch človeka, alebo je to démonický duch, tak v niektorých prekladoch nájdeme cez 700 veršov, ktoré sa na toto viažú a o tom prakticky hovoria, alebo o tom je tam napísané v rôznych kontextoch. Takže i dnešný deň ja chcem, aby sme mohli spolu povstať a začať sa modliť proti tomu, čo útočí na naše životy. Mnohí z nás majú problémy s hriechom, čiže tam môže byť duch hriechu. Mnohí z nás majú problémy, že stále sa vracajú do veštectva, tarokové karty, veštecké karty a veštenie z kávy, z čajových lístkov a podobné veci. Čiže je tam duch veštectva, nedokážu nad tým nikdy vyhrať. Uverili v Pána, vyznali tie hriechy, dokonca sú pokrstení Duchom Svätým, ale fúr sa vrácajú k tejto forme a k tomuto hriechu. Čiže je tam duch, ktorý toto prináša, alebo stále bol vo vás, čiže stále to je vo vašom živote. Tie argumenty, že kresťan nemôže mať démona, na to sa
teraz vykašleme, pretože ak ste už skúsili prvé i posledné a nemáte víťazstvo, tak problém je ten, že ten duch je vo vás. Nie okolo vás, ale vo vás. A v určitých časových obdobiach vášho života povstáva a likviduje váš život a už sa to deje veľmi dlhú dobu, čiže ten duch je vo vás, nie je okolo vás. Takže ja by som chcel, aby sme spolu mohli povstať a začať sa modliť proti týmto veciam. Modlíme sa proti tomuto všetkému v mene Pána moci slávy Ježiša Krista Nazareckého. V jeho mene sa proti tomu modlíme. Nemodlíme sa v mene Márii, v mene biskupa, v mene kňaza, v mene pastora, v mene Márie alebo kohokoľvek, alebo v mene cirkvi. Modlíme sa v mene Ježiš. Iba v tomto mene je autorita a moc zvíťaziť nad Satanom a jeho kráľovstvom, nad jeho démonmi, ktorých Satan posiela do nášho života a rodiny, manželstva, spoločenstva, regiónu, národa, aby nás zničili. Ich účel, ich poslanie je likvidovať a okrádať, klamať a ničiť náš život. Takže proti tomu sa musíme postaviť v mene Pána Ježiša Krista a bojovať proti tomu. Hej. Takže keď si robil všetko preto, aby zlé veci neboli v tvojom živote a napriek tomu sú v tvojom živote, modlíš sa, čítaš Bibliu, robíš pokánie, máš podiel na tele a krvi Pána Ježiša Krista, si súčasťou cirkvi, si dobrým bratom, si dobrým priateľom, si v podstate človekom, ktorý je súčasťou spoločenstva, zapája sa do rôznych duchovných aktivít, spoločné modlitby, chvála, uctievanie, vďaky, zdania, osláva, a prijíma kázané Božie slovo. A napriek tomu sa dejú zlé veci v tvojom živote, tak je to demonického pôvodu, nie je to ľudského pôvodu, duševného pôvodu, je to demonického pôvodu a s tým treba jednať. Takže toto je extrémne jednanie, ale niekedy ho potrebujeme povstať a povedať, Satan, stačí. Stačí, ja sa nenechám klamať, okrádať a nebudeš pracovať na mojom zániku, na mojej záhube, lebo ja patrím Kristovi a ja budem víťaziť, ja budem pevný, ja budem stabilný, ja budem prosperovať a ja budem požehnaním pre moju ženu, pre moje deti, pre moje spoločenstvo, pre môj región a pre môj národ. Mocno mene Ježiš Kristus. Čiže my musíme povstať v tomto mene a bojovať proti tomu, čo proti nám bojuje. Proti nám bojujú démoni, pandy, anjeli, pretože ich účel, ich zmysel bytia existencie je to, že ťa chcú zničiť. Oni v tomto majú záľubu. Takže pôjdeme, takisto je napísané v Božom slove, že ten, kto trpí, nech sa modlí. Takže ak je v tvojom živote akékoľvek utrpenie, chudoba, choroba, dlh, nedostatok, smrť, nevieš prelomiť duchovne, duševne, telesne, materiálne, finančne, sociálne, politicky, nevieš to prelomiť, nevieš stabilizovať tie oblasti, nevieš byť požehnaný v tých oblastiach, to je demonický problém. To je demonický problém. Ak si spravil prvé i posledné a napriek tomu pretrvávajú problémy v tých 7 oblastiach, duch, duša, telo, materiálna, finančná, sociálna, politická oblasť, potom je to demonického charakteru a treba s tým jednať v mene Ježiš. Poslal to preč, postaviť sa proti tomu, bojovať proti tomu v mene Ježiš a ono to odíde. Takže musí byť vytrvalý v tomto boji, musí byť silný v tomto boji, musí byť rozhodný v tomto boji. Tento boj není založený na emóciách. Tento boj je založený na rozhodnutí tvojej vôle, že ty sa postavíš na Božie slovo a začneš bojovať. Začneš bojovať a začneš víťaziť v mene Ježiš. Dobre, takže toto bude slúžiť ako taká platforma, ako príklad alebo základ pre vás, z ktorého vy sa môžete odraziť a časom vytvoriť vlastný druh duchovných modlitieb alebo bojových modlitieb proti Satanovi a jeho kráľovstvu. Ja sa teraz budem toto modliť za seba, za svoj život, aby ste videli, ako to funguje, ako sa to modlí, ako neochabovať, ako byť silný a rozhodný vo viere. Pretože vierou víťazíš, v mocnom mene Ježiš.
Hej? Čiže je to rozhodnutie tvojej vôle byť silný, byť progresívny a zvíťaziť, bojovať v mene Ježíš a zvíťaziť nad tým, čo prišlo, aby ťa klamalo, okrádalo a zabíjalo. Dobre? Takže ešte sa napijem. Znovu hovorím, toto je ten posledný bod, hej, v kresťanskom živote, keď už všetko ostatné zlyhá, prejdi na toto. Prejdi na toto. Ale skôr ako toto začneš používať, prosím ťa, správ pokánie zo svojich hriechov, aby hriech nebol legálneho pôvodu pre satana, aby sa mohol potom vrátiť a likvidovať ťa. Takže správ pokánie zo svojich hriechov, vysporiadaj si vzťahy, ktoré máš s bratmi a sestrami, aby tam nebolo niečo také, že ty máš voči niekomu nejaký hriech, hej? Takže vysporiadaj to, ak je to možné na tvojej strane, tak to vysporiadaj. Ďalšia vec je tá, nesmieš nejakým spôsobom byť emocionálny. Hej? Toto není vec emócií, toto není vec toho, že ja teraz sa cítim na to, tak idem bojovať a pretože sa dobre cítim, tak určite zvíťazím. Nie. Toto je vec rozhodnutia tvojej vôle na základe Božieho slova povstať v mene Ježiš a bojovať proti satanovi a jeho démonom, aby prestali klamať ťa, okrádať ťa a pracovať na tvojej likvidácii, pretože neklamal klamár, zlodej a vrah. Dobre, takže ideme na to. Takto, musím si to vypnúť. Ja prehlasujem v mene môjho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, že ja a moja rodina sme vykúpení krvou Kristovou z každého hriechu, cyklu, kliatby, demonického pôsobenia, stratégie i smrti. Ja lámem každé seba prekliatie nad môjim životom a rodinou i národom v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie nad môjim duchom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie nad mojou dušou i rodinou, vrátane odmietnutia, seba odmietnutia a strachu z odmietnutia v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie nad mojim telom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie nad materiálnou oblasťou v mojom živote i rodine v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie nad finančnou oblasťou v mojom živote i rodine v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie nad sociálnou oblasťou v mojom živote i rodine v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie nad politickou oblasťou v mojom živote i rodine v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie chudoby nad mojim životom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie choroby nad mojim životom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie dlhu nad mojím životom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie nedostatku nad mojím životom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie smrti nad mojím životom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie deštrukcie a teroru i hriechu nad mojím životom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie náboženstva, tradície, čarodejníctva, okultizmu, špiritizmu, veštenia a modlárstva nad mojím životom i rodinou, i manželstvom, i službou v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie Jezábel nad mojím životom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie Achaba nad mojím životom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie demonického cyklu nad mojím životom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem každé rodinné a manželské i generačné prekliatie nad mojím životom i rodinou v pokrvnej línii zo strany otca a matky až do 20. generácie dozadu v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie
prekliatie nad mojim životom i rodinou zo strany otca, matky a súrodencov i rodiny v mene Ježiš. Ja lámem každé teritoriálne prekliatie nad mojim životom i rodinou zo strany autorít v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie zo strany náboženských vodcov nad mojim životom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie nad mojim životom i rodinou zo strany každej cirkvi v mene Ježiš. Ja lámem každé prekliatie nad mojim životom i rodinou zo strany národnostnej menšiny alebo väčšiny alebo etnické skupiny v mene Ježiš. Ja lámem moc každého demonického cyklu nad mojim životom, rodinou a manželstvom v mene Ježiš Kristus. Ja lámem moc každého prekliatia strachu nad mojim životom, rodinou, manželstvom, deťmi, službou, cirkvou, mestom, teritoriom, regiónom, národom v mene Ježiš. Ja prikazujem v mene Ježiš všetkým duchom operujúcich v týchto kliatbách, aby odišli a už nikdy viac sa nevracali späť do môjho života, rodiny, manželstva i národa. Ja prehlasujem v mene môjho Pána Spasiteľa Ježiša Krista, že ja i moja rodina sme vykúpení krvou Ježiša Krista spod každého hriechu, spod každej kliatby a demonického vplyvu i cyklu i útlaku v mene Ježiš Kristus. Ja prehlasujem, že ja i moja rodina sme vlastníctvom Ježiša Krista, nášho Pána a Spasiteľa na veky vekov v mene Ježiš. Ja prehlasujem, že moje telo i moja rodina je svätým chrámom, v ktorom býva Svätý Duch v mene Ježiš. Ja seba i moju rodinu rozvezujem spod každého spútania zákonického cyklu i kliatby a hriechu i útlaku a všetkého demonického vplyvu nad môjim životom i rodinou v mene Ježiš Kristus. Duch sebecké ambície a narcizmu i pýchy v rôznych podobách a formách ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch smilstva a cudzoložstva a modlárstva v rôznych podobách a formách ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch klamstva, podvodu a zvádzania v rôznych podobách a formách ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch závislosti v rôznych podobách a formách ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch pýchy a rebélie i neposlušnosti a svojvôle v rôznych podobách a formách ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch Babylónu Antikrista v rôznych podobách a formách ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch falošného náboženstva a tradície v rôznych podobách a formách ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duchovia, ktorí operujú skrze rodinnú líniu v pokrvnej línii zo strany otca a matky rôzne podoby a formy ja vám prikazujem v mene Ježíš, choďte preč z môjho života a rodiny. Duch okultizmu, špiritizmu, veštenia a čarodejníctva, rôzne podoby a formy, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch pretvárky a falošnej pokory, rôzne podoby a formy, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch hnevu a žiarlivosti i závisti, rôzne podobné formy, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch neodpustenia, horkosti a nenávisti a vraždy, rôzne podoby a formy, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch strachu, žialu, traumy a úzkosti i depresie a mentálneho zrútenia v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch žiarlivosti i závisti a depresie i úzkosti v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch sexuálnej zvrátenosti a perverzie a chtíču v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny.
Duch Jezábel a Achab v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch konšpirácie, manipulácie, kontroly a propagandy a zastrašovania i podvodu a klamstva v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch rozdvojené osobnosti a schizofrénie v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch odmietnutia, seba odmietnutia a strach z odmietnutia v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch slabosti, priemernosti a sebalútosti v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch nevery, nestability, vierolomnosti v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch smrti, deštrukcie a sebazničenia, seba poškodzovania v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch chudoby, choroby, dlhu, nedostatku a smrti v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch terorizmu, teroru, útlaku v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch Leviatán, Bálzebub a syn diabla, rôzne podoby a formy, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch nočná príšera a Lilith v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch leva, draka, škorpióna i hada a krokodíla a hrocha, rôzne podoby a formy, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch Egypta a čiernej kobry, rôzne podoby a formy, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch žaby a falošných znamení a zázrakov v rôznej podobe a forme, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch draka a starého hada v rôznej podobe a forme, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch satana a Bála v rôznej podobe a forme, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch kliatby v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch nečistých myšlienok a vtákov, divej zvery, duch leopard, lev, drak, medveď, tiger, mačka, pes, had i škorpión v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch nečistých perí a jazyka, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch nekromancia a záhrobia v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježiš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch narcizmu a sebaúctievania v rôznych podobách a formách, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch strachu, neplodnosti a ohovárania i mentálneho zrútenia v akejkoľvek podobe a forme, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch kliatby v akejkoľvek podobe a forme, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch astrológie a katolicizmu i islámu a buddhizmu v akejkoľvek forme a podobe, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch komunizmu, liberalizmu a demokracie v akejkoľvek podobe a forme, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch feminizmu a emancipácie v akejkoľvek podobe a forme, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch Dalila v akejkoľvek podobe a forme, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch prostitúcie a sexuálnej perverzie a zneužívania v akejkoľvek forme a podobe, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch legión v akejkoľvek forme a podobe, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch hluchoty, slepoty a nemoty v
akejkoľvek forme a podobe, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch démonickej sily a moci v akejkoľvek forme a podobe, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch Azael a Asmodeus i Mamon v akejkoľvek podobe a forme, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Duch falošného proroctva v akejkoľvek podobe a forme, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Ja lámem moc kliatby, chudoby, choroby, dlhu, nedostatku, smrti v akejkoľvek forme a podobe nad môjim životom, nad mojimi deťmi, nad mojou rodinou, nad mojim manželstvom, nad mojou službou, nad mojou cirkvou, nad mojim teritóriom, nad mojim mestom, nad mojim národom v mene Ježiš. Ja lámem moc démonov, 4 elementov, vietor, zem, voda, oheň. V mene Ježíš Kristus. V akejkoľvek podobe a forme nad môjim životom, rodinou, manželstvom, službou, cirkvou, mestom, teritóriom a národom v mene Ježíš Kristus. Duch New Age, Santoria, Voodoo, v akejkoľvek podobe a forme, ja ti prikazujem v mene Ježíš, choď preč z môjho života a rodiny. Ja lámem moc každého démonického cyklu a vplyvu nad môjim životom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem moc každého démonického cyklu a vplyvu nad mojou rodinou v mene Ježiš. Ja lámem moc každého démonického cyklu a vplyvu nad môjim manželstvom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem moc každého démonického cyklu a vplyvu nad mojou službou i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem moc každého démonického cyklu a vplyvu nad mojou cirkvou i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem moc každého démonického cyklu a vplyvu nad mojim mestom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem moc každého démonického cyklu a vplyvu nad mojim teritóriom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem moc každého démonického cyklu a vplyvu nad mojim národom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem moc každého demonického cyklu a vplyvu nad mojim duchom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem moc každého demonického cyklu a vplyvu nad mojou dušou i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem moc každého demonického cyklu a vplyvu nad mojim telom i rodinou v mene Ježiš. Ja lámem moc každého demonického cyklu a vplyvu nad materiálnou oblasťou môjho života i rodiny v mene Ježiš. Ja lámem moc každého demonického cyklu a vplyvu nad finančnou oblasťou môjho života i rodiny v mene Ježiš. Ja lámem moc každého demonického cyklu a vplyvu nad sociálnou oblasťou môjho života i rodiny v mene Ježiš. Ja lámem moc každého demonického cyklu a vplyvu nad politickou oblasťou môjho života i rodiny v mene Ježiš. Ja lámem moc každého demonického cyklu a vplyvu, ktorý by chcel priniesť do môjho života i rodiny akúkoľvek chudobu v mene Ježiš. Ja lámem moc každého demonického cyklu a vplyvu, ktorý by chcel priniesť do môjho života a rodiny akýkoľvek zmetok v mene Ježiš Kristus. Ja lámem moc každého demonického cyklu a vplyvu, ktorý by chcel priniesť do môjho života i rodiny akýkoľvek dlh v mene Ježiš. Ja lámem moc každého demonického cyklu a vplyvu, ktorý by chcel priniesť do môjho života i rodiny akýkoľvek nedostatok v mene Ježiš. Ja lámem moc každého demonického cyklu a vplyvu, ktorý by chcel priniesť do môjho života i rodiny akúkoľvek smrť v mene Ježiš. Ja lámem moc každého demonického cyklu a vplyvu a satánskej stratégie a moci, ktorá by chcela priniesť do môjho života, do mojej rodiny, do môjho manželstva, do mojej služby, do mojej cirkvi, do môjho mesta, do môjho teritória, do môjho národa, akúkoľvek chudobu, chorobu, dlh, nedostatok, smrť. V mene Ježiš Kristus. Ja rozvezujem môj život, moju rodinu, moje manželstvo, moju službu, moju cirkev, moje teritorium, moje mesto, môj národ spod každého spútania hriechu a demonickej aktivity a satanovho pôsobenia v mene Ježiš. Ja rozvezujem môj život, moju rodinu, moje manželstvo, moje deti, moju službu, moju cirkev, moje teritorium, moje mesto, môj národ spod každej formy i druhu i podoby chudoby
smrti v mene Ježiš. Ja prehlasujem v mene Ježiš Kristus. Každá zbraň, ktorá bola alebo bude vyvinutá proti mne, proti mojej rodine, nebude úspešná a každý jazyk, ktorý povstane proti mne a proti mojej rodine, k súdnemu výroku zavrhujem v mene Ježiš Kristus. Pane, ja ťa prosím, aby si nás požehnal a chránil i uzdravil a oslobodil duchovne, duševne, telesne, materiálne, finančne, sociálne, politicky a odvrátil od nás každú chudobu, chorobu, dlh, nedostatok, smrť, strach, hriech. V mene Ježíš Kristus. Amen. Amen. Takže počkajte, nech sa napijem, lebo už mám vážne sucho. Pri týchto modlitbách nemusíte nejako špeciálne kričať, môžete to robiť so zvýšeným hlasom, ale predovšetkým musíte to robiť s vierou. Pretože ak v tom nie je viera, to vôbec nebude fungovať. Dobre? Takže všetko, čo robíme, funguje, alebo funguje a pôsobí skrze vieru. Hej? Takže duchovný boj je reálny, nepriateľ a opozícia je reálna. My sa musíme naučiť, ako s tým všetkým jednať priamo a jasne. Žiaden zmetok, žiadne pobláznenie, poblúdenie, žiadne emócie. Priamo a jasne jednať s konkrétnymi démonmi, ktorí bojujú proti vám. Proti vášmu manželstvu, proti vašej rodine, proti vašej cirkvi, proti vašemu mestu, proti vašemu regiónu a národu. Vy musíte povstať v mene Ježiš a začať zväzovať, rozväzovať, prikazovať, prehlasovať. Hej. To prikazovanie je také, že v podstate v tom viacej vynikám ako v ostatných veciach, a to kvôli aj službe, ktorú mám vo svojom živote, je to služba vyslobodenia alebo exorcizmu. Čiže pomáhanie ľuďom, aby mohli byť oslobodení od toho, čo prebýva v ich tele, tie entity, tí démoni. Čiže vyháňanie démonov z ľudského tela. Samozrejme sa nešpecializujeme na toto špecifikum vyslobodenia, pretože potom existuje aj vyslobodenie spoločenstva. Hej. Takže tak ako jednotlivec môže mať demonické problémy, lebo démoni prebývajú v ňom, takisto cirkev môže mať duchovné problémy, pretože démoni prebývajú v cirkvi. Je to neustály boj, musíme byť keď sa povedať, že opatrný, ostražitý. Áno, to je to slovo. Ostražitý a rozumný. Aj musíme mať ten rozhľad, nemôžeme dovoliť, aby Satan nás nejakým spôsobom zaslepil, a musíme naozaj poznať dobre Božie slovo, stáť na Božom slove, a keď dôjde k duchovnému boju, aby sme naozaj boli silní a progresívni a nie emocionálni. Toto s emóciami vôbec nemá nič spoločné. Každý, kto v službe vyslobodenia alebo teritoriálneho duchovného boja a k týmto veciam pristupuje emocionálne, tak vždy ho to rozbije. vždy. Poznám strašne veľa ľudí v cirkvi, ktorí začali s duchovným bojom a potom začali kázať a vyučovať, duchovný boj neexistuje, to ťa zničí, to nerob. Nie, duchovný boj ťa nezničí, ak stojíš na Božom slove a bojuješ pod vedením Ducha Svätého, aby si zaujal miesto autority, ktoré tebe dal Pán vo svojom živote, vo svojom manželstve, vo svojom spoločenstve, vo svojom regióne a vo svojom národe. Každý má tú mieru svojho vplyvu, ktorú by nemal prekračovať, a ak ju aj prekročí, vždy je tu Pán, ktorý nás chráni.
Takže my nebojujeme sami pre seba, bez nikoho, ale my bojujeme v Pánovom mene s Božími anielmi za našim chrbtom. Dobre, takže Pán stále vládne, Pán je stále mocný, dáva nám múdrosť a rozumnosť, ako zvíťaziť nad tým neviditeľným svetom, ktorý sa pokúša nás oklamať, okradnúť a zabiť. Takže, bratia a sestry, buďte silní, prosperujte v mene Pána Ježiša Krista, študujte Božie slovo a nebojte sa modliť na základe tohto vzoru, ktorý som vám teraz ponúkol alebo dal. Hej, môžete sa modliť spontánne, môžete sa modliť jednoducho a priamo. A v živote kresťana môžu byť všelijakí duchovia, ktorí prichádzajú do jeho života skrze jeho minulosť. Hej. Tí démoni, ktorí sú v tvojom živote, sú napojení na to všetko, čo sa udialo v tvojom živote a čo sa udialo v pokrvnej línii zo strany tvojho otca a matky, čiže je vaša rodinná línia dozadu. Sú to konkrétni démoni, konkrétni duchovia, konkrétne kliatby, konkrétne cykly. Hej, a ty môžeš pomenovať na základe toho, ako sa tie demonické veci prejavujú v tvojom živote, v tvojej rodine. Hej. Dokonca v tvojej cirkvi sú cirkvi, ktoré sú prekliaté, sú cirkvi, ktoré dovršia do počtu 50 a 50 nikdy neprekročia, pretože je tam kliatba. Hej, a v kuse sa začnú štiepiť také zbory a ľudia prichádzajú, odchádzajú každé 3-4 roky, ale to číslo 50 alebo to číslo 100 nikdy nedokážu prekročiť. Alebo sú ďalšie cirkvi, ktoré v podstate maximálny počet ľudí 120. A tento počet neprekročia 20, 30, 40, 50 rokov, nedokážu to prelomiť, nech robia čo chcú. Takže to sú kliatby, to sú demonické vplyvy, to sú kniežatstva, mocnosti, ktoré stoja proti cirkvi a bránia cirkvi sa rozvíjať. Bránia cirkvi rásť. Hej? Bránia cirkvi, aby nežila v Duchu Svetom podľa Božieho slova a nerobila to, čo mu ju Pán Ježiš povolal. Takže tento démonický svet je naozaj reálny a skutočný a démoni naozaj útočia rôznym spôsobom na kresťanov, na manželov, na manželky, na deti, na starých rodičov. Hej. Takže útočia skrze kohokoľvek, kto im dá priestor. Oni si nevyberajú tam, kde vidia otvorenie, oni tam prídu a snažia sa tam vybudovať vlastné kráľovstvo, moc a vplyv. Takže démonom nemusíš poslať list, telegram alebo špeciálnu pozvánku, aby prišli. Hej, pre démonov sa človek môže otvoriť tým, že sa neposvecuje, tým, že hreší, žije v hriechu a nerobí z toho pokánie, je mu to ľahostajné, nie je očistený a posvetený potom krvou Ježiša Krista, ako ľahostajne, ľahko vážne žiješ v hriechu. Takže to všetko otvára človeka pre demonický vplyv. Najprv zvonka, potom sa dostanú dovnútra, ale vždy to závisí vždy to závisí od daného hriechu. Keď prekročíš tú hranicu a ideš vedome ideš do oblasti veštectva, čarodejníctva v rôznych podobách a formách, tam démoni prichádzajú hneď do teba. Takže na to veľký pozor, všelijaké tie ezoterické veci, rejky, čakry a nebeské energie, náramky, ktoré vytvárajú energiu, dávajú zdravie a hlavne tie energie a život a každý rôzne kamienky, náhrdelníky, prstene, brošne, amulety, rôzne sošky, fotky. Hej, to všetko si treba preštudovať, pozrieť, kde to má pôvod, z čoho to vychádza. Budete vidieť, že je strašne veľa vecí, dokonca aj v kresťanskom živote pochádza z okultnej oblasti. Niektorí kázatelia používajú okultné praktiky na to, aby v podstate presadili to svoje posolstvo. Tá okultná praktika je manipulácia, čo vždycky vychádza z padlej prirodzenosti človeka, ktorá je spojená s čarodejníctvom. Takže keď v cirkvi máme kázateľa, ktorý rád manipuluje, či už vedome, nevedome, podvedome, ale robí to, je to vždy napojené na čarodejníctvo, takže skrze tú manipuláciu prichádza duch čarodejníctva do cirkvi. A keď to prichádza skrze kazateľa, Bože, zmiluj sa, nič horšie neexistuje.
keď to prichádza skrze človeka, ktorý nemá taký revolučný alebo taký silný progresívny postoj alebo postavenie v cirkvi, no dobre, dá sa s tým ľahko vysporiadať, ale keď skrze pastora sa manifestujú veci, Pane, poznám zbor, kde sa v kuse falošne prorokuje, hej? Kde Jezábela, duch veštectva, tým sa tam tak darí kvôli Achabovi, až neskutočne. Je to skutočný zbor, hej? No, ale nemôžem hovoriť ďalej, nebudem hovoriť ďalej. Pán sa s tým vysporiada. Ak Pán dá, budem o tom verejne hovoriť, ak Pán nedá, budem ticho. Nie všetko, čo ti je zjavené, nie všetko, čo vidíš, tak máš hneď o tom rozprávať. Hej. Sú veci, ktoré vidím niekoľko rokov a som o nich ticho, kašlem na to, lebo mňa do toho nič. Pán mi nedal pokyn, aby som sa určité veci vyjadroval. Hej. Takže a na tomto kanáli absolútne nechcem, aby sa stalo niečo také, že som inkvizítor voči ostatným bratom a sestrám, ktorí majú veľkú zodpovednosť. Nie je to v žiadnom prípade, všetci sme ľudia, áno, všetci zlyhávame, niekedy viac, niekedy menej, ale nikto z nás není neomylný, iba pápež je neomylný. Iba pápež je neomylný, iba on môže vyhlásiť ex katedru, ktorá ruší písmo. Aj toto sa im podarilo. Dobre, takže aj pápež je omylný. A pápež je tak istý hriešný človek, ako vy, spasený milosťou skrze vieru v Pána Ježiša Krista, ak bude žiť tak, ako sa páči Pánovi, čo vidíme v písme, ak nie, pôjde do zatratenia. Takže len toľko, bratia a sestry, dúfam, že táto krátka modlitba je pre vás prínosom a pomôže vám, hej, vám, lebo mne už pomáha. Ja sa to modlím. A teraz aj keď som sa domodlil, ja cítim úžasný pokoj. Úžasný pokoj, som naplnený Duchom Svätým, ja cítim pokoj. Hej, pokoj a rovnováhu, všetko je fajn. Toto video už som sa viackrát pokúšal nahrávať, takže furt niečo zlyhalo, internet, počítač, zamrzla stránka a takéto, kamera, Preto, bratia, prosím vás, ak viete prispieť finančne do našej služby, bratia a sestry, prosím, ak viete prispieť do mojej služby, do našej služby, tak prosím, prispiejte finančne, lebo financie potrebujeme. A ak by niekto z vás vedel prispieť novým telefónom iPhone 17, prosím, prispiejte. Pretože budeme potrebovať určite malé zariadenie, ktoré sa dá prenášať a má dobrú širokú kameru, dobre počuť zvuk i obraz a viete, že iPhony sú v tomto najlepšie, takže budem nahrávať nielen z tohto miesta, ale aj z ďalších miest, tak preto chcem, aby tá technika sa dala čo najľahšie prenášať a nebola náchylná na nejaké poškodenie alebo niečo podobné. Takže ak viete prispieť finančne, ja budem rád, pretože bude sa to míňať na techniku, čo sa týka nahrávania a rôznych ďalších vecí spojených so službou. A keď viete prispieť s tým iPhoneom 17, ja budem veľmi rád a veľmi to požehná mňa, a nielen mňa, ale aj ďalších, ktorí pozerajú tieto videá a počúvajú tieto videá. Takže ešte raz, ak nám viete požehnať, ak mi viete požehnať, ja budem za to veľmi vďačný a verím, že to vaše požehnanie z vašej strany sa rozmnoží vo váš prospech. Takže čím žehnáte vy, to príde do vášho života. To je zákon sejby a žatvy. Takže buďte požehnaní v mene Pána, moci a slávy Ježiša Krista Nazareckého. Ďakujem, že ste si vypočuli to video až doteraz a prajem vám pekný a úspešný deň, úspešný pondelok, úspešný celý týždeň, úspešný celý víkend a úspešný celý mesiac a celý rok. Nech sa vám vždy a všade a vo všetkom darí v mene Pána, moci a slávy Ježiša Krista Nazareckého. Amen. Držte sa. Ahojte.
Music